Viete, čo je prvou otázkou veľkých rodín, keď si kupujú auto? Či sa im na zadné sedadlá vlezú aspoň 3 detské sedačky. Preto si dnes ukážeme, ako sa 3 detské sedačky vlezú do tohto fešáka. Ford Galaxy 2016. Tak poďme na to. Model Galaxy od Fordu je prémiové auto tejto automobilky a najväčšie MPV v jej ponuke. MPV v preklade znamená viacúčelové osobné auto, čo Galaxy perfektne spĺňa. Do obrovského kufru narvete hromadu batožiny alebo iných harabúrd a hlavne má 3 plnohodnotné sedačky v zadnom rade sedadiel. Motoricky ponúka veľmi kvalitné a výkonné motory, ktoré vás podržia, keď potrebujete a zároveň ponúkajú plnohodnotnú a relatívne ekonomickú jazdu. Za mňa veľmi podarené auto, ktoré som si zamiloval. Predtým, než si ukážeme, ako sa zmestia dozadu detské sedačky, mám pre vás pár tipov a postrehov. Čo určite doporučujem si zadovážiť, je nejaký takýto kapsáž, jak to volajú v Česku, s vrecuškami na nejaké blbosti, lebo inak sa mi to valalo potom tu všade a bol tu ešte väčší bordel, ako tu je. A druhá výhoda tejto srandy je, že to chráni tú prednú sedačku pred tým, aby bola úplne zakopaná a celá špinavá a nevyprateľná. Takže určite doporučujem tu mať takúto vec, stojí to pár korún, takže skúste si to niekde zadovážiť. Čo mi veľmi ešte pomáha pri montovaní detských sedačiek na zadné sedadla vo Forde Galaxy je, že má zvýšenú strechu, teda keď sa pozrieme, ja s 2 metrami som ľahko nad tou strechou a nemusím sa tu ohýbať jak do nejakej Mazdy MX-5, proste do nejakého mini auta. Nastúpim to tu a úplne krásne dokážem tie sedačky inštalovať, či už do Isofixov sem a sem, alebo iba na pas. Pokiaľ by ste si kupovali Galaxyčko tohto typu, tak určite dôrazne doporučujem hľadať také, ktoré má v kufri nie zemiaky nie, to je moja rekvizita, ale ktoré tu má ešte ďalšie 2 sedačky. Tak, ťahneme. Paráda, sedačka pripravená. A to hlavne z toho dôvodu, pretože už nieraz sme využili vlastne veľkosť toho auta na to, aby sme zobrali ešte niekoho. Tu je druhá. Čiže zrazu z toho spravím 7-miestne auto a aj ja 2-metrový obor sa sem dozadu v pohode zmestím a vlastne si môžem užívať tú jazdu, keď potrebujem mať kľud od detí napríklad, alebo potrebujem odviezť nejaké babičky alebo nejakých kamarátov ešte vpredu. Takže hľadajte určite 7-miestne auta. Čo je za mňa ešte obrovskou výhodou je, že je tu celkom dosť miesta. Keď si zoberieme, že ja mám 2 metre a som schopný si sadnúť na predné sedadlo a stále za mňa posadiť decko, ktoré je v sedačke detskej, v celkom veľkej a má dostatok miesta, ja mám dostatok miesta, tak to je obrovská výhoda, pretože taký žirafiak ako ja sa nie do všetkého zmestí a Galaxyčko to zvláda úplne v pohode. Čo si treba dávať pozor je, že moje deti okopávajú tieto vetráky, špeciálne v zime, keď majú na topánkach nejaké kamene, tak to zvykne sem zapadávať, ale dá sa to celkom dobre vyčistiť. Jak je to u detí úplne bežné, tak nejaké upozornenia nefungujú a tu už vidíte, že tie plasty sa od toho odlepujú, ale je to proste čisto len nejaká ako mechanická vada, takže toto sa dá celkom prežiť a vyriešiť. Poradte mi prosím všetci do komentárov, ako riešite tento bordel v aute, pretože s deťmi to je nekonečný príbeh a mňa moc nebaví to po každom vození ísť upratať a ako každý rodič nemám čas na to, aby som hodinu pingloval auto po 15-minútovej jazde, takže možno na to existujú nejaké vychytávky, mimo toho, že nedávať deťom jesť v aute, pretože to by som sa zbláznil úplne. Takže pokiaľ máte nejakú vychytávku, šup s ňou do komentára.
Pre Isofixové sedačky určite doporučujem, aby ste si na tie Isofixy dali takéto vodiče. To vyberiem pre demonstráciu, to je taká plastová blbosť, ale ušetrí vám to naozaj veľa nervov, pretože tu v tomto Galaxy tie sedačky majú takéto úško, ktoré chráni Isofix. Tu. A cez to úško je dosť ťažké sa dostať, špeciálne keď máte nejakú sedačku, ktorá je ťažšia, tak sa s tým natrápite a zbytočne budete chytať nervy, ako mne sa to stávalo, ale s použitím týchto vodičov je to fakt bezproblémové a perfektne si to tam sadne. Výhodou pri nasadzovaní tejto strednej sedačky je, že keď máte dobre nasadené tie vodiče na Isofixe, ktorý je tu a tu, tak ja tu mám taký fígel, aby sa mi to dobre dávalo do vodičov, je, že si to nachystám, ako keby zatlačím teraz vo vašom pohľade ku kamere, tak aby som výborne. A teraz sa stáva, že tá medzera medzi tými dvoma Isofixami nie je dostatočná a vďaka tým uškám, ktoré tam sú, tak mi to tam nejde ani za nič nasadiť. Takže som si vytvoril fígel, že si tak prednasadím ten Isofix, ktorý je bližšie ku mne, zatlačím tú sedačku ku kamere trošku, tak a mám to. Dva cvaky a je to nasadené. Paráda, už len dotiahnem a stredná sedačka tam je. Tak šupnem tam ďalšiu. Podobný systém, pretože už to mám prednachystané. Tak. Aj tam je tretia. Tretie vajíčko, pretože to je bez decka najjednoduchšie. V momente, ako mám dieťa v tom vajíčku, tak tu nastáva trochu problém, ale to je u každého vajíčka, že za prvé je táto sedačka zašpinená od stopánok, takže dá sa tam nahodiť nejaká ochrana. A toto zapínanie pásu chce celkom grip a dlhé ruky, pretože je treba ten pás dať vlastne sem, šup, okolo vajca. Tu sú ešte také poistky. Tak. A je to nasadené všetky tri sedačky za pár minút. Perfektné na Forde Galaxy je, že aj keď mám dozadu nasadené vajíčko, tak za spolujazdcom je stále miesto. Je miesto aj tu. A hlavne vpredu je dostatočne veľa miesta na nohy, tak, že my jazdíme podľa chlpov usudzujúc vpredu aj s obsom a v pohode si tam zmestím nohy aj ja 2-metrový obor. Sedačky sú nasadené dozadu a ukážem vám, jak si s 2 metrami celkom v pohode a elegantne sadnem za predné sedadlo. Tak. Nohy sa mi stále nedotýkajú palubnej dosky vpredu, dostatok miesta na kolená. Sedím si pohodlne, ani volantu sa nohy nedotýkajú. Takže úplná paráda. Vzadu sedačky nasadené. Raz, 2, 3. Bez problémov sa zmestia vedľa seba, aj keď zavrieme dvere. So zavretými dverami úplne na pohodu sa zmestia všetky 3 sedačky krásne vedľa seba. Síce sa ľahko dotýkajú, ale to vôbec nevadí, pretože deti vzadu majú pohodlie, vydržia aj dlhšie jazdy. Naša najdlhšia jazda bola s týmto autom, že sme absolvovali Brno, Stuttgart a deti to úplne bez problémov zvládli. Hlavne kvôli tomu, že mali dostatok pohodlia, mohli sa vzadu v sedačkách úplne bez problémov rozváliť, posadiť, neboleli ich zadky, nemrnčali
čo znamená, že to je pohoda aj pre vodiča. Jednou z mála vecí, ktorú by som tomuto modelu vytkol, je, že na zadných dverách nemá koľajničku. Dvere sa otvárajú klasicky a teda, čo sa stane, keď to necháte na deti? Otvárajú dvere a BUM! Auto, ktoré stojí vedľa vás, je obité a máte problém. Hold, musíme si na to dávať väčší pozor. Že, deťúrence moje? Obrovská škoda za mňa je, že sa tieto modely MPVčka prestávajú vyrábať naprieč v podstate všetkými automobilkami, pretože je to taký rozumný kompromis pre rodiny s deťmi, s viacerými deťmi, medzi obyčajným autom, do ktorého nedáte 3 sedačky dozadu, a nejakou dodávkou, pretože tá dodávka už je predsa len väčšia, má väčšiu spotrebu, zabere viacej miesta, nemá takú aerodynamiku a tak ďalej. A takéto MPVčko je úplne ideálne na vozenie či už rodín, alebo detí, alebo proste narvem tam čokoľvek potrebujem, ten kufor je vzadu obrovský. Takže určite doporučujem, pokiaľ máte tú možnosť a máte tú potrebu, tak si zadovážiť radšej MPVčko ako nejakú veľkú dodávku, ktorá bude aj cenovo výrazne drahšia. Ak by ste mali viac otázok ohľadom toho, ako fungovať s veľkou rodinou s takýmto autom, alebo by vás zaujímali nejaké technické preferencie, proste čokoľvek, dajte mi vedieť dole do komentárov. A nezabudnite dať like a odber. V ďalších videách vám ukážem, ako sa 3 detské sedačky nezmestia na zadné sedadlá do štandardného auta. Tak čau.